V roku 2004 sa zakladatelia neziskovej organizácie Dominik rozhodli postaviť zariadenie sociálnych služieb, ktoré by vykazovalo všetky prvky bezbariérovosti a predstavovalo by taký ucelený komplex kvality poskytovaných sociálnych služieb. Celková kapacita Dominik NO je v súčasnej dobe 66 klientov, o ktorých sa stará 40 zamestnancov. Vytvorili sme dva druhy sociálnych služieb, domova sociálnych služieb, ktoré slúži pre ľudí s ťažkým postihnutím a zariadenie pre seniorov, v ktorom boli ubytovávaní predovšetkým seniory. Rozšírili sme druhy sociálnych služieb o druh služby špecializované zariadenie, v ktorom poskytujeme sociálnu starostlivosť 18 klientom s demenciou. Práve pre túto cieľovú skupinu sme prispôsobili všetky prvky, ktoré boli potrebné. Vytvorila sa im samostatná záhrada, ktorá je úplne bezbariérová. Vytvorili sa im prostriedky na využívanie reminiscencie, teda spomínania, aby sme im čo najviac priblížili ich prostredie, ktoré ľudia s demenciou potrebujú. Zaujímavosťou v tomto bolo použitie bezbariérových prvkov, farebného rozlíšenia jednotlivých častí zariadenia a slúži pre lepšiu orientáciu seniorov. Pre prijímateľov sociálnych služieb sa vytvorili jednopostelové a dvojpostelové izby s vlastným sociálnym zázemím, pričom sa dbalo na dôležitosť aj vybavenia interiéru. Veľmi dôležité pre seniorov je aj to, že sú tu kvalitné antidekubitné madrace a takisto kvalitné lôžka, ktoré zohľadňujú všetky ich potreby polohovania a celkovo obmedzenia, ktoré už v tom seniorskom veku sa u nich objavujú. K lôžkám je možné pripojiť aj tzv. Kontaktnú podložku, ktorá je spojená so signalizačným zariadením pacient-sestra. Akýkoľvek pohyb klienta, jeho vstávanie je hneď signalizované opatrovateľskému personálu. V celom priestore tejto izby a obytného priestoru sa nachádza komunikačný systém. Komunikačný systém pacient-sestra umožňuje klientovi kedykoľvek si privolať pomoc. Komunikácia predstavuje možnosť, že prostredníctvom tohto systému klient neprivoláva si pomoc iba samostatným zazvonením na zvonček, ale prostredníctvom tohto systému vie komunikovať priamo so sestrou alebo opatrovateľkou. Pri každej izbe sa nachádza aj bezbariérová kúpeľka, ktorá vykazuje prvky bezbariérovosti. Nachádza sa tam bezbariérový sprchový kút, bezbariérová toaleta, ktorá je vo výške 50 cm, pričom uľahčuje manipuláciu s klientom a takisto pomáha ľuďom už s vyšším vekom pri vstávaní. Nad umývadlami sa nachádzajú bezbariérové zrkadlá, ktoré majú možnosť naklápania. Naklápanie je potrebné práve vtedy, ak tú hygienickú starostlivosť poskytujeme klientovi na vozíčku. Jeho naklopením sa aj takýto klient dokáže samostatne pohybovať a dokáže vlastne samostatne si vykonávať hygienickú starostlivosť. Bezbariérovosť vlastne vytvára a poskytuje seniorovi s postihnutím alebo osobám so zdravotným postihnutím určitý spôsob voľnosti pohybu. Klienti nie sú ničím obmedzovaní. To znamená, že sa dokážu úplne samostatne presúvať z jedného miesta na druhé. Nie je tam potrebná taká vyslovená pomoc personálu.
V rámci bezbariérovosti sme uplatnili aj dostatočnú šírku dverí, dverných otvorov, výťahov, nájazdových rámp. Všetky chodníky majú sklon, ktorý je potrebný pre človeka, ktorý sa pohybuje na invalidnom vozíku. Sú na ňom farebne vyznačené línie, ktoré zabezpečujú v prípade samostatného pohybu klienta odchádzaného na invalidný vozík, aby bezpečne sa mohol presúvať z jedného miesta na druhý. Každé ráno sa začína vlastne ranou komunitou, kde komunikujeme, hovoríme o tom, čo nás cez deň čaká, o tom, čo sa deje vo svete, čo je dneska nové. A pravidelne o 10. hodine sa stretávame na spoločných aktivizačných alebo terapeutických činnostiach. Ono je to vlastne ten istý trojuholník, takže nám to tam presne pasuje. Tieto činnosti sa pravidelne opakujú a mení sa len ich obsah. Je to pre seniorov veľmi dôležité a dobré, pretože si sami zapamätávajú aktivity, ktoré budú a zase obsahovo zaujímavé, pretože ten obsah je každý týždeň iný a môžu sa naň aj pripraviť. Nech sa páči. Ku klientom pristupujeme individuálne. Snažíme sa vždy rešpektovať ich potreby, pocity a priania. Ak klient odmieta účasť na spoločenských aktivizačných činnostiach, tak toto jeho rozhodnutie rešpektujeme. Ale vždy sa snažíme aj ku takémuto klientovi prichádzať na jeho izbu. Vždy mu povieme, aká činnosť sa vykonáva momentálne v zariadení, aké činnosti nás čakajú v najbližších dňoch alebo týždňoch. Ak klientovi zdravotné problémy nedovolia sa zúčastňovať týchto aktivít aktívne, vždy sa snažíme, aby títo klienti boli v spoločnosti ostatných klientov, aby neboli izolovaní na izbe a snažíme sa predchádzať pasivite a sociálnej izolácii klienta. Prišli sme do miestnosti, kde vlastne z tých stien sa ukazovali také jednotlivé... Počas tých sedení si vlastne klienti rozvíjajú svoju pamäť, rozvíjajú si svoje zručnosti a už iba vytvárajú určité spoločenstvo ľudí, ktoré spolu žije. Pretože samota v tomto seniorskom veku je veľmi zlá a ľudia práve vyhľadávajú tie sociálne kontakty. Jedálny lístok, ktorý si vytvárame vlastne samostatne. To znamená, že si dopestujeme aj svoju vlastnú zeleninu vonku v bezbariérovom záhone. Pestujeme si svoje vlastné bylinky, to znamená, ktorými si dochucujeme počas letných období šťavu alebo vlastne čaje. Stravovanie poskytujeme 5-krát denne podľa vopred zostaveného jedálneho lístku. Tento jedálny lístok je kontrolovaný lekárom, pričom zohľadňujeme diagnózy našich klientov. Skanzenový dom, ktorý sa nachádza v Dominik NO, je jedinečnou raritou na Slovensku a môžeme teda povedať, že aj v zahraničí, pretože sme navštívili mnohé zahraničné krajiny a prezentovali sme našu reminiscenčnú terapiu, ktorú v tomto domčeku vykonávame aj na medzinárodných fórach. A s takým niečím ako domčekom, ktorý je vlastne postavený na základe prvkov ľudovej architektúry, sa ešte nikto nikde nestretol. Domček je pravidelne využívaný aj každý štvrtok na uskutočňovanie reminiscenčných stretnutí, kedy sa stretáva skupinka seniorov pri reminiscencii a spomínajú na to, ako niekedy žili. Aké bolo vaše detstvo? Veľmi, veľmi dobre si spomínam na mamičku, na súrodencov. Spomínanie v tomto skanzenovom domčeku, keď to môžeme tak porovnať, je úplne iné, ako keď spomína senior v nejakom modernejšom prostredí. Tento priestor mu vlastne stimuluje aj tú dlhodobú pamäť. Aj u človeka s demenciou je vlastne tá dlhodobá pamäť zachovaná. Pri tom, že on vidí tie predmety, ktoré mu pripomínajú to detstvo, veľmi dobre sa im vracajú tam spomienky. Témy pri reminiscenčnej terapii môžu byť rôzne. Napríklad pri téme varenie
si niektoré jednoduché jedlá aj spoločne pripravujeme. Môže to byť pečenie chleba alebo príprava nejakého jednoduchého koláča. Klienti čítajú recept, podávajú jednotlivé suroviny, miešajú cesto, dávajú ho na plech a potom vlastne sa spoločne stretneme a takto pripravené jedlo alebo koláč spoločne jeme pri dobrej kávičke. Tento domček je pre nás veľkým pozitívom a je z dôvodu toho, že v ňom žijú naše zvieratka. A naši seniori veľakrát hovoria, že idem sa prejsť aspoň k tým zvieratám. Idem pozrieť, čo majú dnes nové. A to je veľmi dobré, pretože im to dáva určitý zmysel preto, aby sa pohybovali, aby ich niečo potešilo, aby ich prišli nakrmiť a aby mali ešte v tom svojom živote nejaké také povinnosti. Klienti sa môžu samostatne pohybovať. Ak im to zdravotný stav dovolí, môžu ísť aj do blízkeho okolia na prechádzku, takže my nie sme uzavretí. Keď chceme zabezpečiť kvalitnú sociálnu a ošetrovateľsko-opatrovateľskú starostlivosť, tak tá je doplnená aj o možnosti vlastne lekárskej starostlivosti. V zariadení Dominik sa nachádza lekár, ktorý tu býva 3-krát do týždňa, ale počas ostatných dní sa tu nachádza jeho zdravotná sestra. To znamená, že táto služba je pre klientov veľmi dobrá, pretože hneď priamo v zariadení si vybavia svoju zdravotnú starostlivosť a Dominik NO im zabezpečí donášku liekov. Takisto sa vytvoril priestor pre kaderníctvo, pre obchodík. Zariadenie v svojej kapacite poskytuje aj stravovanie obyvateľom obce, ako aj žiakom základnej školy s materskou školou v obci Veľká Lehota. V súčasnosti rozvážame okolo 30 obedov seniorom v obci. Dobre, napatrajte sa dobre. Pranie bielizne zabezpečujeme vo svojej vlastnej práčovni. Klient alebo opatrovateľský personál si ráno prádlo odovzdá a už po obede ho navštívia naše pani upratovačky a prádlo mu donesú už pripravené, ožehlené a vyvlňané. Počas roka pre rodinných príslušníkov a pre našich klientov usporadujeme dve veľké akcie, a to je varenie slivkového lekváru starým reminiscenčným spôsobom a samozrejme aj slovenská zabíjačka. Dve veľké akcie, ktoré organizujeme pre našich klientov a rodinných príslušníkov, aj tie sa uskutočňujú práve v areáli nášho domčeka. Pri výbere zamestnancov dbáme na kvalifikačné predpoklady, pretože tie nám určuje zákon, ale pre Dominik NO sú veľmi dôležité aj osobnostné predpoklady. Zamestnancov preto aj neustále vzdelávame, poskytujeme im supervíziu a takisto s nimi pracujeme na rôznych aktivitách, aby dokázali stále a neustále vlastne poskytovať tie kvalitné sociálne služby. K dôležitým takým osobnostným vlastnostiam patrí hlavne tá empatia, aby sa vedeli vcítiť do života našich klientov a takisto veľakrát mysleli práve na tú myšlienku, ktorú im stále presadzujeme, že keď nevedia si rady, ako práve robiť s tým klientom, aby sa len pozreli na to, ako by som ja chcel, aby sa správali k mojej starej mame alebo k mojej mame. Veľmi dobre, výborne, nemôžem nič povedať. Všetci sú ochotní pomáhať.